Sandro! Sandro! Si normálny? Prepáč, ja som z toho medveďa tak nervózny. Čo, ty si ho videl? Nie, a ty? Nie, nevidel som ho. Kurník šopá, sme prešli celé krýve. Hej! Hej! Máme problém. Čo je? Napadol ho medveď? Nie, nie toto. On sa sám postrelil do nohy. Bobka, Bobka, ja už si neprosím ďalej. Neverím! No výborne, aspoň vidíš, že narábať so zbraňou to nie len tak. Takže to je zbytočné, nevníma ťa. Buďme radi, že trafili iba seba. Za starým obchodom fajčila predavačka a skoro to schytala aj ona. Tu tá široko uhla? Ju by si každý pomýlil s medveďom. Dobre, naložte ho do auta. Nie, nás nikto nevidí. Iba sa tu strápňujeme. Ale my sme to nemôžeme, o to s tou pištolou stále šaškoval. Bez rečí, poď, poď. No. Nadporučík už tak, PZ krivé, počúvam. Videl som medveďa, strašne veľkého. Práve sa škriabe o stĺb vysokého napätia. Ďalšie hlasenie medveďa. A kde ste ho videli? Pri akom stĺpe? No, pri akom stĺpe? No, no, tu, tu, ako je to kukuričné pole. Behá od domu k domu. Ten nám ustrieka z popu. Ponáhľajte! Ponáhľajte sa! Strašne sa ponáhľajte! Však ty tu zomrieme! Teraz Mierina ide okolo kostola a mierí na faru. Na faru, Pane Bože, teraz ide k nejakej starenke. Nie, nie. Už je asi po nej. A taká bola milá. Pane, ponáhľajte sa, všetky nás ožerie. Aleže, fantastické. Mal som byť otcom. Ja nerozumiem, ako sa ten blbec mohol postreliť. To je úplne jednoduché, stačí, keď to takto otvoríš, vložíš tam túto šípku, tak, keď ju tam máš vloženú, tak to normálne zacvakneš. Ty si normálny? Prečo do neho striedaš? Čo chceš, aby spal 100 rokov ako šípková rúženka? Ja za to nemôžem, ideš príliš rýchlo, potom to hádže v zákrutách. Neuveriteľné, kam som sa to ja dostal?